Tak ja som tu už nie prvýkrát a sa mi to veľmi páči. Musím povedať, že som milo prekvapený s tou návštevou. Som milo prekvapený s tým počtom detí a s tých mužstiev, ktoré Domino má. Takže to naozaj sú veľké prekvapenia. A zasa aj celková tá organizácia sa mi páči. A hlavne tá taká príjemná nálada, úsmiatí ľudia, takí pohodiaci vyzerajú z toho pódia, som mal možnosť ich vidieť, takže veľmi, veľmi príjemná akcia. Musím sa priznať, že pochodil som toľko štadiónov, že celkom mi neutklo pamäti, ako to tu vyzeralo, ale určite viem, že je to väčšie ďaleko, že to je viacej vybudované, čo sa mi veľmi páči teda, a hlavne vidím, že kvôli deťom sú tu ihriska porobené a to tu určite vtedy nebude.